Poškodenie menisku nevzniká len u vrcholových športovcov, môže sa prihodiť kedykoľvek v bežnom živote, najčastejšie pri neprirodzenom rotačnom pohybe alebo pri väčšom náraze. Meniskus má veľmi dôležitú funkciu, pretože tlmí nárazy a ochraňuje chrúbku pred poškodením. Nový čas bol pri prevratnom zákroku belgického profesora Reného Verdonga v Šaci, ktorý pacientovi nahradil chýbajúci meniskus umelým tkanivom. Som mal ten meniskus prasknutý alebo teda roztrhnutý a keďže som prekonal už jednu operáciu spred roka, teraz vlastne mi robili nejakú revíziu. Vodič kamiónu ležal na stole pod rukami profesora Verdonga asi hodinu a pol. Pri poškodení menisku sa tá poškodená časť musela z tela pacienta vybrať, odstrániť. Ostalo tam prázdny priestor. Na rozdiel od tradičných postupov, keď sa meniskus s pacientom vyberá, vývoj pokročil a poškodenú časť som nahradil za novú. Pacient bude v poriadku. Výhoda je tá, že nestráca ten tlmiaci účinok svojho pôvodného menisku, v podstate ten artificiálny meniskus nahradí ten pôvodný a tá funkcia ochrany chrúbky ostáva naďalej. Z krátkodobého hľadiska to trvá tá pooperačná rehabilitácia trošku dlhšie, ale z dlhodobého hľadiska ten ochranný efekt sa prejaví tak, že nevzniká poškodenie chrúbky, nevzniká artróza a ten pacient sa vyhne potom ďaleko náročnejším výkonom. Laparoskopická operácia zatiaľ nie je hradená poisťovňami a stojí zhruba 1500 €. Umelá náhrada menisku je vyrobená z polyuretánovej peny a má veľkosť zhruba 5 x 1 cm.